Takže ešte raz príjemný podvečer už. Počasie nám trošku robilo menší škrt cez rozpočet, ale ešte pár ľudí prichádza, takže poprosím vás, posaďte sa a možno ešte pár ľudí príde, zaujmite miesta. Čaká nás necelá hodina a pol debaty o Ukrajine, ale nielen o Ukrajine, myslím si, že debaty o Slovensku a o tom, ako na Slovensku vnímame Ukrajinu, aký máme vzťah s Ukrajinou. Ja som veľmi rád, že tu môžeme byť, nielen vďaka spolupráci s týmto podujatím Dni Ukrajiny, ale aj vďaka zástupeniu Európskej komisie, hlavnému organizátorovi Café Európa, kolegyňam, kolegom zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku, takisto vďaka podpore nadácie Hans Zajdela, ktorá podporuje naše stretnutia v Košiciach. Toto je vlastne naše druhé podujatie Café Európa. Tu v Košiciach tento rok čakajú nás ďalšie tri, ešte do konca roka. A tradične sa stretáme v Tabačke, takže sledujte nás aj na Facebooku, na webovej stránke a dozviete sa o tých ďalších podujatiach a dátumoch, ktoré sa tu budú konať. Každopádne dnes náš taká debata o Ukrajine očami Slovákov a ja mám veľkú radosť privítať medzi nami dvoch ľudí, ktorí sa venujú Ukrajine dlhší čas a každý z trošku iného profesionálneho pohľadu a myslím si, že sa budú dobre doplňať z hľadiska tej svojej skúsenosti s Ukrajinou. Po mojej ľavej ruke sedí pani Stanislava Harkotová, vítajte, ktorá je z Aktualit.sk, predtým pôsobila v Aktuálne.sk a vlastne Ukrajine sa venuje tak intenzívnejšie v podstate od naozaj tých udalostí na Majdane. Navštívila trikrát tie konfliktné zóny alebo konfliktnú zónu na Donbase a myslím si, že to bude veľmi zaujímavá debata, takže super, že ste tu, vítajte. A takisto vítam pána Alexandra Dulebu, kolegu a zároveň riaditeľa Výskumného centra Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku, ktorý sa venuje Ukrajine a témam súvisiacich s Ukrajinou. A nepreženiem, keď poviem, že možno od tvojich štúdií ešte v 80. rokoch v Kieve, ale profesionálne v zásade od tých 90. rokov, kedy pôsobí v Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. A takisto Alexander Duleba pôsobí ako docent na Inštitúte politológie na Prešovskej univerzite tu nedaleko na sever od Košic. Takže Saša, vítaj. No a rozbehneme to tu na pódiu tých prvých možno 20-30 minút, možno trošku dlhšie a dúfam, že vás inšpirujeme aj k vašim otázkam, komentárom, podnetom. Zapojte sa do tej aplikácie slajdu, pýtajte sa, prípadne komentujte, budeme radi. Takisto je to možnosť získať drobné vecné ceny zo zastúpenia Európskej komisie, takže taká malá motivácia. Ale my sme tú tému Ukrajina očami Slovákov nenazvali úplne náhodne, pretože okrem toho, že sa chceme baviť o tom, čo sa deje na Ukrajine dnes, tak radi by sme možno najskôr sa bavili o tom, ako vôbec Ukrajinu vnímame, aký je obraz Ukrajiny na Slovensku, ako sa Ukrajine píše, ako Ukrajine rozmýšľajú občania Slovenska, obyvateľia Slovenska, ale aj politické elity, aký je vlastne ten obraz tej Ukrajiny. Poprosím na úvod pani Harkotovú, ako novinárku píšucu o Ukrajine, ako vlastne ste vy spokojná s tým, ako sa o Ukrajine píše v slovenských médiách? Ako jeden z tých ľudí, ktorý o Ukrajine píše a má nejakú spätnú väzbu a vníma možno aj ďalšie kolegyne, kolegov, ktorí o Ukrajine píšu. Aký je vlastne ten obraz Ukrajiny v tých našich médiách? Zodpovedá tomu, čo sa tam naozaj deje? Je tej Ukrajiny dosť v tých našich médiách? Napokon aj v tých vôvodných slovách od pána Buraša sme počuli, že azda, píšeme o Ukrajine príliš málo, alebo tú Ukrajinu spomíname len v súvislosti s tým konfliktom a o iných veciach sa nepíše. Čiže aký je ten mediálny obraz podľa vás na Slovensku? Príjemný podvečer všetkým, veľmi pekne ďakujem za pozvanie aj za otázku. Ja niekedy zvyknem tak žartovať, že keby to záviselo na mne, tak som korešpondent v Kieve, pretože mám pocit, že na Ukrajine je o čom písať, v ktorejkoľvek časti krajiny sa nachádzate, je to obrovská krajina, tak tie témy sú... zaujímavé a myslím si, že by boli zaujímavé aj pre slovenské publikum.
Ale žiaľ je to tak, že redakcie majú obmedzené rozpočty, sú personálne poddimenzované, ak to tak mám povedať, a nie je priestor na to písať o Ukrajine viac. Ak sa o Ukrajine píše, tak je to naozaj v súvislosti, ako bolo už poznamenané, skôr v tom ako keby negatívnom význame. To znamená, že spravodajstvo sa obmedzuje na konflikt, na povedzme korupciu, na energetiku. Ale to je napríklad dôvod, prečo som aj ja začala chodievať na tú Ukrajinu, že mne tam chýbali ako keby také bežnosti z toho života, že ja som si nevedela na základe tých článkov od kolegov urobiť obraz, že ako teda tí Ukrajinci žijú reálne. Takže asi tak. Ja osobne teda určite by som privítala, keby toho spravodajstva bolo viac. A ešte možno taká poznámka k tomu, že ako povedzme sa zobrazuje už len konflikt. Je to také ako keby štatistické príliš. Dôjde k stretom, povedzme, v nejakej časti tej demarkačnej línie a je to stále o tom, že zomrelo toľko ukrajinských vojakov, zomrelo toľko vojakov na strane separatistov. Ostreľuje sa Audijivka, ostreľuje sa, ja neviem, Širokine, ale už nie ako keby dovysvetlené, že čo presne sa v tom teréne deje na tej úrovni, povedzme, samosprávy alebo ľudí, ktorí tam žijú. Takže z mojej strany asi toľko k tomu. Sama spomínate, že vlastne podaril sa vám parazís na Ukrajinu a vlastne to, čo sa snažíte nejak plasticky viac opísať, to, čo sa tam deje, ako sa dotýka konkrétnych ľudí. A to, čo mňa zaujímalo, je, že koľko vás vlastne je tých ľudí z tej mediálnej obce alebo novinárskej obce, ktorí nejakým spôsobom pokrývate Ukrajinu? Lebo toto je samo o sebe nejakým spôsobom vypovedné o tom, že keď sa bavíme o tom obraze, že kto vlastne sú tí ľudia, ktorí vytvárajú ten obraz v denníkoch, týždenníkoch, prípadne v iných elektronických médiách. Keď to tak vezmete zhruba, že koľko je vás kolegyň, kolegov zo Slovenska, ktorí máte šancu ísť na Ukrajinu, píšete o tom, venujete sa tomu a možno nielen jednorazovo, ale nejaký dlhší čas. O koľkých ľuďoch sa bavíme? No, teraz, keď som sa mala pospomínať, tak ja som si tak zbežne ako predstavila troch kolegov, ktorí sa venujú tam na Ukrajine alebo východnej Európy dlhší čas. A ako väčšina médií to naozaj rieši nárazovo. To znamená, že keď sa stane niečo, čo je mediálne zaujímavé, tak tam vyšlo ako keby redaktora. Nerobí sa to ale systematicky, to znamená, že veľakrát sa stáva, že niekto sa ocitne na tom mieste, urobí krátky príspevok pre televíziu, povedzme, ale takých redaktorov, ktorí sa tomu systematicky venujú, tak teraz som si spomenula na kolegu v denníku N a už mám Mirek problém. Toda. Mirek Toda. A potom poznám dokumentaristu Jura Mravca, ktorý na Donbass sa pravidelne vracia. A tak, no a tí ostatní to zvyknú riešiť tým systémom, že je 30. výročie Černobyľu, tak ideme urobiť veľkú reportáž o tom, čo sa stalo v Černobyle. Ale systémovo sa s témou Ukrajiny vôbec nepracuje, mám pocit. Možno ešte jedna taká malinká otázka doplňujúca, lebo to, čo spomínate, sú často také tie buď negatívne správy alebo výročia spojené s nejakým konfliktom alebo problémom. Na čo pozitívne si spomínate za ostatné možno mesiace alebo roky, čo prišlo z Ukrajiny z hľadiska toho mediálneho obrazu? Pozitívne, dobré správy. Sú nejaké v slovenských médiách? Fúha, no to by som sa musela poriadne zamyslieť. Vôbec nič teraz mi nezíde na um, sa priznám. Čiže je to ten konflikt, ktorý dominuje, sú to tie problémy, je to skôr niečo to, čo nás vymedzuje alebo delí od tej Ukrajiny, než to, čo nás skôr spája, hej, v tých médiách. No ja mám pocit, že aj keď sa povedzme píše o kultúre, tak sa v nej píše v súvislosti s tým, že povedzme vyšla zaujímavá kniha, ktorá opäť ale súvisí s konfliktom. Čiže je to také, neviem, tie médiá sú naozaj... Ja netuším, že či je to naozaj tak, že ten čitateľ má záujem o tú tému, tak to podrobnejšie sleduje, zvyšuje to samozrejme sledovanosť alebo čítanosť
tých článkov. Ale myslím si, že pozitívnych príklad alebo pozitívnych príbehov na Ukrajine je veľa, len na to, aby ste ich spracovali zaujímavo a priniesli ich, tak na tej Ukrajine potrebujete pôsobiť a pohybovať sa tam medzi ľuďmi. No. Ja keď som napríklad pred pár rokmi, teraz som si vlastne spomenula, že ako som sa ja vlastne dostala k téme Ukrajiny, bolo to vlastne cez iniciatívu, ktorá z Donbasu v vozovkách zvážala deti na Slovensko a s tým, aby tie deti prišli na iné myšlienky, aby videli iný svet, ako vyzerá Európska únia a podobne. A to bola, podľa to mňa, bolo už po vypuknutí konfliktu, hej? To bolo už po vypuknutí, to bolo, neviem, rok po, a, alebo takto rok po Majdane. A podľa mňa to je ako pekný príklad toho, ako si vlastne Ukrajinci žijúci v iných krajinách majú ako keby také vnútorné cítenie, že ich to ťahá nejako do tej krajiny späť a chcú jej pomôcť, a tak sa zorganizujú a vymyslia jej niečo. A toto bol jeden pekný príklad toho, že dá sa nájsť niečo pekné a pozitívne, ale opäť to súvisí proste s tou vojnou, že aby to bolo čisto nejak len veľmi pozitívne, tak to by som teraz musela fakt, že zaloviť v pamäti. Narýchlo si neviem spomenúť, vážne. Ďakujem. Posuniem to k Sašovi Dulebovi. Saša, ty sa snažíš v podstate už zhruba 20 rokov profesionálne venovať tomu, aby na Slovensku žil ten obraz Ukrajiny, aj význam Ukrajiny a hlavne v tej politickej rovine a zahranično-politické rovine, prečo Ukrajina pre nás dôležitá. A mapuješ vzťahy bilaterálne, ale aj v tom širšom európskom a bezpečnostnom kontexte. A najmä v súvislosti s udalosťami na Majdane a potom aj konfliktom, ktorý doteraz prebieha vo východnej Ukrajine, tak aj na Slovensku sme mali veľkú debatu a stále máme vo verejnej mienke, ale aj v rámci politických elít o tom, čo tá Ukrajina vlastne pre Slovensko znamená, aký je obraz, ako ju vnímame. Skús nám približiť, že v čom ty vidíš také tie hlavné črty toho obrazu vo verejnosti, aj povedzme v tých politických elitách, a prípadne nakoľko ten obraz zodpovedá tej realite. Pekný podvečer. Začnem teda s takým, zaprvé chcem povedať to, že o Ukrajine sa píše oveľa viac posledné 3 roky, než sa písalo kedykoľvek predtým. Čiže tu zmena určite je. To je zaprvé. Za druhé, sám vnímam, mám hovoriť o verejnej mienke, alebo čo si myslia priemerní Slováci, teda obyvateľa Slovenskej republiky o Ukrajine, že ten ich názor je veľmi schizofrenický. Ja to poviem to takto. Prečo je schizofrenický? Odvolám sa na reprezentatívny výskum verejnej mienky, ktorý sme objednávali my, Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku, u agentúry Focus. Ten výskum sa robil v októbri 2014. Pred nami ešte robil podobný výskum denník SME a Inštitút pre verejné otázky. Čiže to boli zatiaľ jediné dva výskumy reprezentatívne, ktoré sa priamo pýtali na názor verejnosti, že vlastne i pohľad na Ukrajinu a na to, čo sa vlastne v Ukrajine od Majdanu deje. No a prečo tento pohľad považujem za schizofrenický? Pretože na otázku, či si myslíte, že Ukrajina je nezávislá krajina, že Ukrajinci majú právo sami rozhodovať o svojom osude, či chcú byť súčasťou Európskej únie, alebo či chcú mať užšiu spoluprácu s Ruskom, pozitívne odpovedalo 83% respondentov. To je veľmi vysoké číslo. Čiže jednoznačne Slováci, ak takto v úvodzovkách zjednoduším, považujú Ukrajinu za nezávislú krajinu, ktorá má právo sama rozhodnúť o tom, že či chce byť súčasťou Európskej únie alebo robiť niečo iné. Zároveň spolu s týmto viac ako 70% odpovedalo, že tento konflikt, alebo to, čiže Rusko robí zlé veci na tej Ukrajine, nemá právo zasahovať, lebo je to nezávislá krajina, ale zároveň to neznamená, že by my sme mali zmeniť svoj postoj voči Rusku. Znovu, cez 70%. Čiže na jednej strane v tomto vidím schizofréniu,
že na jednej strane teda je tu jasné hodnotenie, Rusko robí zlé veci voči Ukrajine, zároveň to neznamená, že by my sme mali meniť svoju politiku voči Rusku. Čiže mali by sme tolerovať vlastne to, čo považujeme za zlé. A v tomto svojím vidím akože takú schizofréniu a rozpoliteľnosť tej verejnej mienky. No a samozrejme, že sa to prejavuje aj v tej politickej elite. Pripomeniem druhé kolo prezidentských volieb, marec 2014, po okupácii, boli 30. marca, okupácia Krymu bola koniec februára, potom 18. februára Krym bol kvázi teda prijatý do Ruskej federácie, téma Ukrajiny bola kľúčová a podľa mňa to, že Kiska vyhral to druhé kolo volieb, bolo aj kvôli téme Ukrajine. Lebo Robert Fico, náš premiér a líder strany Smer sociálna demokracia, opakuje túto schizofréniu. Na jednej strane teda všetci máme tu konsenzus, odmietame okupáciu Krymu, je to porušenie medzinárodného práva, na tom sa zhodnú všetci naši politici, ale presne, ako by sme my na to mali odpovedať, tak máme tu rozdielnú pozíciu prezidenta Kisku, máme rozdielnú pozíciu predsedu vlády. Predseda vlády hovorí, že v podstate sankcie sú zbytočné, netreba to robiť, čiže nemali by sme robiť vlastne nič. A ešte nikdy neodpovedal na otázku, ktorú dostal niekoľkokrát za 3 roky, že teda ak nie sankcie, tak čo? Vždy od tejto otázky proste odíde. On proste si, ja to si to čítam tak, že on si disciplinoval svojho voliča, pretože v marci 2016 sme mali parlamentné voľby a on v podstate opakoval retoriku to, čo tá schizofrenická verejná mienka Slovenskej republiky od neho, teda verejnosť očakáva. Hej. Ak by som sa pozrel na terajšiu vládu, moja koaličnú vládu po parlamentných voľbách, znovu, ak by som mal citovať pána Danka, lídra SNS, ktorý, povedzme, jeden z jeho výrokov, on povedal, že za konflikt na Ukrajine zodpovedná Európska únia. Klasická ruská interpretácia toho. Čiže Európska únia je zodpovedná za to, že Rusko okupovalo Krym. Znovu, je to narratív, bližší by som povedal k premiérovi Ficovi. Zároveň Bela Bugár, Most Híd, takisto vládna strana, tam máme zase úplne iný narratív. Hej, jednoznačne. Čiže v samotnej vláde máme dnes dva názory. Najvyšší ústavní činitelia, ako tá téma Ukrajiny nás štiepi, tú našu politickú scénu. Ak by som mal ísť ďalej po tých politických stranách, ako zase nechcem robiť nejaký veľký referát, ale zase, hej, v prípade, povedzme, pripomeniem to, že Kotleba, líder ľudovej strany naše Slovensko, písal Janukovičovi, niekedy ešte predtým, než Janukovič sa rozhodol, že použije sílu, aby rozohnal Majdan, otvorený list, ktorý zverejnili médiá, v ktorom vyzval prezidenta Janukoviča, že neustupujte, že to sú teroristi a teroristov treba proste zničiť. Hej? Čiže znovu máte tu jeden jasný narratív, kam asi, povedzme, môžeme názorovo zaradiť ľudí, ktorí volia, akože povedzme, Kotlebu. A myslím, že tie retorike boli jednoznačné aj počas parlamentnej kampane a tak ďalej. Úspeli sú v parlamente. Ostatné strany, povedzme, SAS, predtým ešte SDKU, KDH, spomeniem na to, že vlastne náš parlament reagoval tak, že bola iniciovaná debata o tom, že urobme vyhlásenie Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré by malo, a idea bola taká, že odsúdiť agresiu a zároveň dať plnú európsku perspektívu Ukrajine. Na 8-krát, 8-krát sa o tom hlasovalo, až nakoniec bola prijatá, tá rezolúcia odsudzuje agresiu Krymu, ale zároveň formulácia o tom, či by sme mali podporiť európsky integračný proces, je tak vágna, že je skoro nijaká. A to bola zásluha strany Smer a poslancov strany Smer, ktorí vlastne svojím spôsobom takto, by som povedal, ako vygumovali ten pôvodný zámer tej rezolúcie. Začala o tom debata po anexii Krymu v marci a rezolúcia bola prijatá až v septembri. Čiže tak by som možno zhodnotil, možno na záver poviem jednu vec, že je málo tém, ktoré by rozdelili slovenskú verejnú mienku a slovenskú politickú scénu tak, ako tie udalosti na Ukrajine za posledné 3 roky. Jasné, ja možno hneď nadviažem na to. Máme tu prvú otázku z auditoria, tým aj povzbudím ďalšie, aby sa zapojili, ale možno taká podobná téma,
ktorá súvisí s tou Ukrajinou, je téma, ktorá dominovala v tej slovenskej politike v tom minulom 10-ročí, keď sme tu mali veľkú debatu o Kosove a uznaní nezávislosti Kosova. Posuniem to možno trošku, dostaneme sa aj k tomu konfliktu, ale v tej zahraničnej politike je viacero tém, ktoré rozdeľujú tú politickú scénu, kde narážame na to, že jednoducho tie politické strany sa nezhodnú a ak sa zhodnú, tak tá zhoda je skôr veľmi, veľmi vágna, veľmi všeobecná. A to sa týkalo aj diskusií, ktoré sme tu mali v čase, keď sa delila bývalá Jugoslávia v ostatných 20 ročiach. Ale nechajme si ešte tú otázku od Miroslava na možno to ďalšie kolo, keď budeme mať intenzívnejšiu debatu o tom samotnom konflikte. Skúsim to posunúť ešte predsa len späť na Slovensko. Čo sa s tým dá robiť? To znamená, na jednej strane hovoríme, že o tej Ukrajine máme väčšiu debatu. Za ostatné 3 roky píše sa o tom viacej v médiách. Máme o tom aj väčšiu debatu v tom verejnom priestore. Na druhej strane neznamená to, že nevyhnutne tej Ukrajine viac rozumieme, viac o nej vieme a vieme sa aj zhodnúť, ako postupovať. Paradoxne nie je to krajina v tom našom susedstve, ktorá z hľadiska vzťahu k tým európskym hodnotám možno má najbližšie k tomu Bruselu, keď to tak poviem obrazne. Čiže čo sa s tým dá robiť z hľadiska tej verejnosti, verejnej mienky, ale vôbec aj toho politického priestoru. Možno je to taká otázka na teba, Saša, lebo usiluješ sa o to, aby tá Ukrajina bola v povedomí ostatné minimálne 20 ročia. Čo viac by sa dalo spraviť? No, ja odpoviem na túto otázku, len ešte som zabudol v tom úvodnom vstupe povedať jednu vec, pretože tu máme nový fenomén tej debaty, ktorý sme tu nemali doteraz nikdy. Máme tu vlastne cielenú propagandu, ktorá vlastne prezentuje ruský narratív cez tzv. Alternatívne médiá, cez konšpiračné, ja neviem, ako to, čo sme tu nikdy nemali. Problém je v tom, že, dobre, ruský narratív je, že fašistický púč, ja neviem, to všetko je ruský narratív, je vojna, dá sa tomu porozumieť. Ale čo považujem za nebezpečné a čo táto debata o Ukrajine priniesla na Slovensko, je spochybňovanie vlastne demokratických inštitúcií. Že jednoducho Európska únia zahníva, že jednoducho demokracia nie je schopná, to je jeden korupčný akože systém. A v podstate ako je tu taký súbeh určitej frustrácie, ktorá je našim vlastným problémom, pretože korupciu tu máme, problémy tu vnútorné máme, ale máme tu odrazu proste zahraničného parazita, ja to takto nazviem, ktorý paratizuje na téme Rusko-Ukrajinský, lebo ten rusko-ukrajinský konflikt, to nie je len rusko-ukrajinský konflikt, ten konflikt je totiž to o tom, obsah toho konfliktu je o budúcnosti Európy. Pretože nikto normálny nemá záujem, aby ten konflikt proste fungoval. Každý máme nejakú predstavu o tom, že čo je normálna spoločnosť, ako by mala fungovať. A v tomto zápase o obraz Ukrajiny, alebo o interpretáciu toho, čo sa na Ukrajine deje, nejde ani tak o tú Ukrajinu, ide vlastne svojím spôsobom aj o to, ako my tu budeme žiť. Čiže toto je nový fenomén. A toto považujem za ohrozenie, pretože keď existujú nejaké sociálne siete, kde niekto vypisuje, že teda prezidenta treba obesiť, že treba, ja neviem, ministra nejakého proste obesiť, hej. Sám som si zažil, mám osobné skúsenosti s rôznymi atakmi, to nebudem tu rozoberať, akože sa objavujú nejaké zoznamy nejakých rusofóbov a neviem, proste nejakých konšpirátorov a židov a špionov a neviem čo všetkého. Je to úplne nová téma, a teda povedal som takto, je to nový fenomén v tej debate. A to už nie je na Ukrajine. Toto už je o podstate o tom, ako my tu chceme žiť. A z tohto pohľadu, ja som presvedčený, že demokracii nemôžete zakazovať názor. Názor má právo, pokiaľ samozrejme nehlása nejakú neznášanlivosť, racizmus, proste násilie alebo niečo, každý má právo si svoj názor ako povedať. Čiže tu neexistuje, aby tá cesta viedla cez nejaké reštrikcie mediálneho priestoru a práva vyjadriť svoj názor. Ale čo by v tejto dobe, ktorej hovoríme, že postpravdivá,
alebo doba tzv. Fake news, alebo teda lživých informácií, ktoré sme videli na voľbách Spojených štátov amerických, v iných krajinách. To, že proste takáto klamlivá správa povie, že František, pápež František chce, aby vyhral Donald Trump, hoci je to blbosť, ale zdieľa to cez sociálne siete akože milión akože ľudí, to má potom vplyv vlastne na tú verejnú mienku, aj na to rozhodovanie potom tých vlastne volebných miestnostiach. Čiže jediným zdrojom alebo spôsobom, ako čeliť lživým informáciám, je zdroj kvalitných informácií, ktorý je vo verejnom záujme. Súkromné médiá sú súkromné médiá. Je to o ich novinárskej etike, o tom, ako pracujú s informáciami, čo ako informujú, ale vo verejnom záujme je, aby občan Slovenskej republiky mal prístup ku kvalitným, nelživým informáciám o tom, čo sa deje na Ukrajine, ale aj v Sýrii a povedzme v ďalších oblastiach. Čiže mne tu chýba systematická politika vlády Slovenskej republiky, ktorá by cez verejnoprávne médiá, alebo tie sú platené z verejných peňazí, z daní všetkých daňových poplatníkov, aby jednoducho tu mala kvalitný zdroj informácií, televízia, rozhlas, ale takisto aj sociálne siete, internet a podobne. Toto mi tu chýba. Čiže obávam sa, že tu sme ďaleko vzadu za Českou republikou, za inými krajinami, za Nemeckou. Nemci teraz schválili zákon, ktorý bude vlastne postihovať šíriteľov klamlivých informácií na internete pokutou do 50 miliónov eur. To už je zaujímavý akože zásah. Ak vstupujete do verejného priestoru, to nie je súkromný priestor. Vo verejnom priestore musíte niesť zodpovednosť za to, čo šírite. A keď šírite lži, tak mali by si za to niesť zodpovednosť. Hej. Čiže tuto je niečo, čo si myslím vlastne len nás ešte čaká a čo očakávam, že teda sa nájdú rozumné hlavy v tejto republike aj rozumní politici, ktorí majú dosah na formovanie politik a že takéto niečo budeme robiť aj my. To je, vrátim to k pani Harkote, lebo sme naspäť pri médiách a pri kvalite informácií, ktoré sa šíria v tom verejnom priestore, ale vlastne aj cez súkromné zdroje a hlavne cez sociálne siete. Že ako vlastne vy toto pociťujete, vy ste zo súkromného média, jednoducho ten mediálny obraz, to nie sú len súkromné médiá, to sú aj tie verejnoprávne, to sú aj sociálne siete, a to sú aj, povedzme, takéto debaty, ako máme my dnes, ktoré potom sa nejakým spôsobom šíria ďalej. Čiže moja otázka na vás je z pohľadu vás ako človeka, ktorý pôsobí v tých súkromných médiách, okrem tých finančných limitov, ktoré tam máte, čo ešte pociťujete, že je možno také niečo, čo vás väzuje pri tom, ako môžete šíriť informácie o Ukrajine? A prípadne aj ostatných kolegov, ktorí sa tomu venujú. Lebo spomenuli ste nejakých troch, paradoxne ani jeden z nich nebol verejnoprávny, možno sú nejakí, ktorí to pokrývajú, keď už nie systematicky, tak narazovo. Čiže, a toto je taká širšia téma o zahraničnej politike, ako také, sme to tu už načrtli, že jednoducho Slovensko má veľmi málo spravodajcov, teda nielen na Ukrajine, ale aj inde. Čo okrem tých zdrojov považujete vy za ako takú veľkú prekážku toho, aby ten obraz, povedzme o Ukrajine, bol lepší, pravdivejší, vierohodnejší, plastickejší? No, z mojej skúsenosti je to najmä čas. Ja mám pocit, že vy, keď chcete rozumieť nejakej krajine, tak potrebujete tú krajinu, alebo teda písať o nejakej krajine, tak ju potrebujete aj poznať. Potrebujete v nej podľa mňa aj chvíľku žiť, ovládať jazyk a takéto veci, to je proste základ. Keď, povedzme, ja si vymyslím reportáž, tak to mám ešte podľa mňa dosť veľký luxus, že povedzme, môžem na jeden týždeň vycestovať. Ale to nemá každá redakcia, tak to asi zariadené. Aj to, keď niekam idete, tak sa potrebujete so šéfom dohodnúť, že čo presne mu prinesiete, koľko tých tém si tam nájdete, tak je to trošku také zväzujúce, že potrebujete veľmi rýchlo preletieť cez x stretnutí a už sa nedostanete k tej hlavnej téme, kvôli ktorej tam, povedzme, cestujete. To je jeden taký ako keby aspekt toho čas.
A potom, aspoň čo, ja mám taký pocit, že čo je tým hriechom žurnalizmu dnes, je taká tá parašutistická novináčina, ja som to spomínala už na začiatku, že niekto sa ocitne v nejakej téme, povedzme na Majdane alebo tak, a opíše len to, čo vidí a už mu chýba ako keby kontext, prečo sa to deje tak, čiže opäť sa zase dostávam k času, že potrebujete sa dlhodobejšie venovať nejakej téme a spoznať ju, aby ste potom mohli zodpovedne o nej písať. Máte svoje ukrajinské zdroje, na ktoré sa spoliehate, keď píšete o Ukrajine? Alebo cestujete na tú Ukrajinu, keď sa chystáte znova ďalší výlet, tuším, plánujete niekedy v lete, že či už máte už, ako už keby mám. Tie svoje zdroje, na ktoré sa viete spoľahnúť a ktoré potom vám pomôžu s tým, aby ten produkt bol dostatočne kvalitný. No to je ďalšia téma, že potrebujete sa ako keby spoliehať na domácich a mne veľmi pomohli nám zo začiatku samotní Ukrajinci, povedzme, ktorí žili aj na Slovensku, ale majú nejaký vzťah s Ukrajinou stále. A potom sú to, v tých začiatkoch to boli ľudia, povedzme, z humanitárnych organizácií, ktorí mali záujem na to ukázať, ako vyzerá tá realita a tak, no. Áno, jedno s druhým, no. A napríklad ten jazyk, ja to aspoň tak vnímam, že ja keď som začala chodievať na ukrajinčinu, tak to bolo také všelijaké, ale čím častejšie sa v tom prostredí vyskytujete, tak začínate sa chytať aj vy. A to má úplne iný rozmer, keď sa rozprávate v ukrajinčine, alebo sa snažíte v ruštine hovoriť s domácimi, než keď to máte cez nejakých sprostredkovateľov v angličtine a tak všelijako. No. A možno ešte posledná vec k tým sociálnym médiám, predsa len, lebo to je v podstate nejaká konkurencia, možno aj pre vás, ako súkromné médium. Akým spôsobom sa vy k tomu staviate, keď kolujú rôzne hoaxy, zavádzajúce správy, vymyslené správy a ľudia to masovo zdieľajú. Čo s tým, povedzme, ako súkromné médium viete robiť, alebo sa snažíte robiť, alebo nehávate to tak, alebo ako sa voči tomu vymedzujete? No, na tých sociálnych sieťach my aspoň, samozrejme, máme svojich administrátorov, ktorí sa nám starajú o tie siete, to znamená, že tí ľudia si dávajú pozor, hej, čo sa komentuje, ako sa komentuje, ale ďalšia vec je, že vy proste veľa vecí nemusíte ustriehnúť, lebo keď to má, povedzme, v redakcii na starosti jeden, dvaja ľudia a naozaj tých správ pribúda a diskusie sú veľmi akože dlhé, tak napríklad, akože my niekedy máme takú debatu, že či sa zapájať s tými diskutujúcimi do nejakej vysvetľujúcej debaty, že či to pomôže, povedzme, keď autor, ktorého príspevok komentujú ľudia možno aj naozaj nejakými konšpiračnými teóriami a podobne, že či má zmysel s nimi debatovať. Ja si myslím, že aj by malo, ale to by ste museli na tom Facebooku alebo, neviem, Twitteri stráviť veľmi dlhý čas na to, aby ste tým ľuďom vysvetľovali nejaké faktické veci a podobne. No. Čiže nereagujete na komentáre na váš článok, povedzme? Ja napríklad nereagujem, lebo v tej novinárčine je bohužiaľ tak, že vyjde správa, je to tak trošku pásová v uvozovkách výroba, že jedna správa zaznie, odoznie, príde ďalšia a opäť a takto do kolečka. Iné je to, povedzme, keď mi niekto pošle mail, tak to sa snažím ako slušne odpísať, ale na tých sociálnych sieťach a už vôbec nie v diskusiách, lebo keď má diskusia, ja mám 250 príspevkov, tak nie je vo vašich ako možnostiach tým ľuďom niečo vysvetľovať alebo odpovedať. A najmä keď tam máte proste nie práve konštruktívne reakcie. No, ako na to sú rôzne nástroje, kedy sa dajú diskusie, povedzme, moderovať a podobne, ale obávam sa, že nie akože v kapacitách. Určite je to akože jedna z tém, ktorá sa rozoberá, povedzme, na redakčných poradách, ale napríklad v našej, na to nemáme ako kapacity to zvládať nápor proste diskutujúcich. No. Tak asi tak. Super. Aj zo zákulisia médií a konkrétne reakcie, myslím, že
posunieme to trošku ďalej od toho obrazu Ukrajiny na Slovensku a máme tu minimálne 4 otázky, ktoré sa dotýkajú práve toho, čo sa deje na Ukrajine a ako by sme na to mali reagovať. Začne možno to úplne na spodu a posuniem to späť k Sašovi Dulebovi. Politická situácia na Ukrajine sa nezlepšuje. A či teda Európska únia z toho celého zatiaľ nie je ešte úplne unavená, ale začneme to politickou situáciou na Ukrajine. Čo sa vlastne momentálne na Ukrajine deje, ako to vyzerá, aké je to rozloženie politických síl a potom prípadne by sme sa mohli dostať aj k tomu, akým spôsobom sa tá Ukrajina a kam posunula za tie ostatné minimálne 3 roky od tých udalostí na Majdane. Saša, nech sa páči. No, závisí od toho, že čo nazývame politickou situáciou. Ak hovoríme o tom, že či teda sú tam nejaké stabilné politické inštitúcie, prezident, vláda a či tam funguje proste verejná správa, Ukrajina je politicky stabilná krajina. Situácia v parlamente je konštantná, to znamená, že nedochádza k nejakým zmenám poslaneckých frakcií. Súčasná vláda má proste väčšinu, veľmi krehkú väčšinu, pretože v podstate chýbajú im dvaja poslanci, dvaja traja, ale si proste vlastne podľa situácie to vždy riešia akože dohodami. Čiže tie inštitúcie fungujú, prijímajú zákony, a krajina má vedenie, čiže z tohto, v tomto zmysle je tam stabilná politická situácia. Problém je rastúca nespokojnosť verejnosti, so situáciou všeobecne a hlavne s centrálnymi inštitúciami. Keď som si pozeral prieskumy verejnej mienky, tak v podstate klesá dôvera väčšiny Ukrajincov voči prezidentovi, voči vláde, voči parlamentu, čiže voči centrálnym inštitúciám. Zároveň, paradoxálne, je vysoká dôvera voči armáde, ozbrojeným silám. Ja som to už spomínal, my sme boli asi pred mesiacom v Dnipre, mali sme tam taký jeden seminár a keď sme odlietali vlastne naspäť cez Kiev, tak tam sme čakali na odlet, asi taká skupina ľudí, ako ste tu, ako čakáte na odlet lietadla. A vošli tam 4 vojaci, ako v uniformách, mali tam akože značky, že sú ATO, to je protiteroristická operácia, a ľudia im začali tlieskať. A ja si neviem predstaviť situáciu v Slovenskej republike, že by tu vošli 4 vojaci slovenskej armády, a my by sme z úcty k tým začali tlieskať. Hej, to je, hovorím, že ako armáda tam nikdy, a tú armádu nemali. Ak hovoríme o nejakých reformách, tak v podstate je jedným z výsledkov tých zmien za tie 3 roky je to, že Ukrajina dnes má bojaschopnú 3. najväčšiu armádu v Európe. A to tiež sa nedalo urobiť z ničoho. Momentálne v službe majú cez 250 000 vlastne vojakov, ukazuje sa, že vedia si aj vyrobiť aj technológie, hlavne teda ťažkú techniku, tanky. A to ukazuje ten konflikt, ten vlastne už sa nemení tá situácia z vojenského úhla pohľadu už dosť dlho, čiže je to taká patová situácia, ktorá nemá vojenské riešenie. Čiže reformy, armáda, áno. Hej, nespokojnosť verejnosti, hlavne ťažká situácia, pretože Grojsmanová vláda sa rozhodla v maji 2016 zvýšiť tarify na dodávky energii pre domácnosti na úroveň cien, za ktoré Naftogaz nakupuje plyn na našej hranici so Slovenskou republikou. To znamená, Ukrajina v podstate už nedováža z Ruska ani kubík zemného plynu. To, čo potrebujú, si dovážajú hlavne cez Slovenskú republiku, Polsko, Maďarsko, ale cena je taká, že vlastne ľudia reálne za to platia, čiže nie sú tam žiadne dotácie. Dotácie sú, ale problém je v tom, že a kritická bola táto zima. Táto zima bola kritická, pretože to rozhodnutie od mája 2016, táto zima je prvá taká, kde to najviac pocítili a nemajú tam systém zálohových plateb, ako my máme, že platíme podľa spotreby ročnej, sa to spremeruje a platíte rok dopredu nejakú zálohu a potom zasa to vyúčtuje. Oni každý mesiac akože platia to, čo spotrebovali. Čiže v lete, povedzme, poviem príklad, trojizbový byt v centre Kieva ste platili za elektrinu, za teplú vodu nejakých 300 hrivien, čo je zhruba 10 eur, možno aj menej teraz. Ale prišla zima, ten istý byt 2000 a viac hrivien. Priemerný plat je 3000 hrivien.
Čiže ak máte ako z priemerného platu ako dať tak viac ako polovicu v niektorých prípadoch, akože za energie, no tak to je šok a ľudia sú veľmi nespokojní samozrejme a obvinujú z toho samozrejme vládu, že to takýmto spôsobom ako urobila. Ale zároveň bol zavedený systém dotácií, to znamená, že každý, majú tam, teraz už neviem presne, aká je hranica príjmov, že nesmie teda platby za elektrinu a dodávky vlastne tepla, nesmú prekračovať už štvrtinu príjmu rodiny. Ak prekračujú, tak potom tá rodina má právo si požiadať a domácnosť o dotáciu. Ale vybaviť dotáciu trvá do pol roka. Čiže túto zimu prvýkrát, a to bola tuhá zima, Ukrajinci boli konfrontovaní tým, že odrazu im prichádzali proste dramatické, akože boli šokovaní z tých účtov, čo im prichádzali každý zimný mesiac. Dali si žiadosť o dotáciu, niekedy povedzme novembri, ale možno teraz ju niekedy budú dostávať. Hej. Čiže z tohto pohľadu to bola najkritickejšia zima, politicky najkritickejšia. Najviac na tom získala nová strana, populistická strana, ktorú vedie Rabinovič, sa volá Za život. Oni samozrejme organizovali protesty ľudí, že proti tejto vláde, že nechceme platiť takéto tarify a neviem čo všetko. Samozrejme, že je to veľmi bolestivé. Samozrejme, že je to nepriateľné, ale prvýkrát dotácie naftogazu, ktorý predtým dotoval ceny na plyn pre domácnosti, sú vlastne žiadne, nulové. A to, čo vlastne vláda bude dávať na dotáciách adresne tým domácnostiam, je zhruba o tretinu menej, než keby to robil naftogaz. Čiže majú konečne akože jednak zdravú oblasť plynárenstva. To bola drastická reforma, ale dnes v podstate, ak prežili túto zimu, to politicky, že to, tá vláda nepadla pri týchto cenách, ako ktoré tam museli platiť, no tak tá vláda do najbližších volieb už nepadne. Ak hrozilo, že budú predčasné voľby, tak to hrozilo v súvislosti s touto reformou. To, že sa to rozchodilo a už teda máme obdobie, keď bude miernejšie, to znamená znovu tie účty akože klesnú a zároveň je to už postavené na zdravých nohách. Bol to bolestivý prechod, ale veľmi to pomohol ekonomike, ale vlastne aj a vlastne v tých ďalších rokoch sa to bude len vracať. Čiže dôležitá reforma. Absolútne kľúčová. Dnes Ukrajina niekde inde. Korupcia, áno, korupcia tam je. Ale korupcia je v Rusku, korupcia je v Bielorusku. Vo všetkých postsovietských krajinách je korupcia. Ukrajinci aspoň o tom už začali hovoriť a začali robiť nejaké opatrenia. Korupcia sama od seba nevymizne. Hej? Čiže jednoducho, a tiež už nemôžete zmeniť ten skorumpovaný systém, ktorý tam 20 rokov sa formoval, oligarchický systém, vplyv na politiku, feudálne panstva, to stále tam je. To stále tam je. Ale jednoducho začalo sa to meniť. Čo sa začalo meniť? Môžeme dať nejaký príklad? Ak poviem v prípade korupcie, podľa mňa dve veci. Prvá vec sú Prozoro. Prozoro to je elektronický systém verejného obstarávania. To znamená teraz úrady. Všetko, čo obstarávajú, musia robiť elektronicky. My máme takisto podobné trhovisko, že nemôže si, povedzme, štátny úradník objednať nejakú službu, takže sa dohodne s niekým, ja ten mu dá ešte úplatok za to, tak sa to robilo. Teraz si to musí objednať cez elektronicky otvorený systém, kde prichádzajú ponuky, vyhodnocujú ceny, čiže to je prvá vec. Druhá kľúčová vec, Ukrajina má najdrastickejší zákon, ktorý sa týka priznávania majetku verejných činiteľov. Druhý, vlastne inšpirovali sa Rumunskom, Rumuni dokázali v týchto veciach urobiť veľa vecí, čo sa týka boja s korupciou, oni sa inšpirovali u nich a dnes, keby si môžete, každý občan Ukrajiny si môže pozrieť vlastne, že aký majetok má, aký politik, koľko domov, koľko peňazí, všetko. Priznávajú to tí politici? Ešte aj priznávajú, pretože nepriznanie potom majú zriadenú Národnú protikorupčnú agentúru, ktorá vlastne tie priznania kontroluje a pokiaľ je tam zavádzanie, nepravdivá informácia, je to trestný čin, a hrozí proste jednak vysoká pokuta, ale aj basa do 4 rokov, v závislosti od toho. Čiže to sú zásadné veci, ktoré samozrejme, že ako nemôžete ich pocítiť hneď, ale boli vykonané zmeny, tá krajina sa pohla. Ak zoberiem ekonomicky, no tak už minulý rok mali mierny rast HDP, mierny rast zhruba okolo 1%, tento rok sa odhaduje, že to bude možno 2%, Tam bol problém hlavne s tou blokádou Donbasu, ktorá vlastne pokračuje. Hej. To bol ďalší kritický moment terajšej situácii, pretože veteráni
z Majdanu. Z Majdanov, lebo tie Majdany nebol jeden v Kyjeve, bolo tých Majdanov strašne veľa, ktorí jednak potom narukovali ako dobrovoľníci do armády. Hej, keď sa začala okupácia Slaviansk, Kramatorsk, apríli 2014, Ukrajinci zistili, že nemajú žiadnu armádu, vedia tam poslať nejakých 6000 akože vojakov, pritom tam už bolo nejakých 20 000 perfektne vyzbrojených dovolenkárov, akože samozrejme aj miestnych, akože z Ruska, tak keď sa narukovali a šli vlastne ako bojovať, v podstate ich základ to boli veteráni z Afganistanu. 30-tisícová organizácia veteránov sovietskej armády z Afganistanu, od generálov až po radových vlastne vojakov sa stala základom znovu modernej ukrajinskej armády. Oni chránili Majdan, chodili tam na striedačky, čiže to nebolo tak, že študenti s holými rukami akože porazili Janukoviča a profesionálnu políciu, tam boli profesionálni vojaci, ktorí jednoducho organizovali obranu tých Majdanov, občania Ukrajiny a skúsení vojaci z Afganistanu, bývali sovietskí vojaci, čiže 40-tnici, 50-tnici, prípadne aj starší. Čiže oni sa stali tou... A teraz, vlastne, keďže už robili niekoľko vln mobilizácií a demobilizácií, tak vlastne oni už minulý rok, koncom minulého roku demobilizovali tých prvých. A to boli tí takí najostrejší, ktorí jednoducho šli za ten Majdan, aby zmenili krajinu. Oni šli potom proti Janukovičovi a šli brániť tú krajinu proti Rusom. A jednoducho chcú mať normálnu krajinu, ktorú sa dá normálne dôstojne žiť. Oni začali organizovať blokádu, hospodársku blokádu vlastne tých území, ktoré kontrolujú separatisti, a samozrejme je to kľúčový problém pre ukrajinskú energetiku, pretože ukrajinské uhoľné elektrárne, ktoré produkujú takmer 40% elektriny v Ukrajine, oni sú nastavené na spaľovanie antracitového uhlia. Čierne, vysokokvalitné uhlie, a toto uhlie sa nachádza na svete iba na Donbase, na územiach, ktoré kontrolujú separatisti, v Rusku, v Kemerove a v Južnej Afrike. No a teraz je problém v čom? Že oni v podstate majú 19 uhoľných elektrární, a keď sa začala tá blokáda, alebo oni tvrdili teda tí veteráni, že nebudeme obchodovať s krvou. Nemôžeme obchodovať ako s nepriateľom. Keď robíte obchod, uvažate uhlie, platíte, a potom tie peniaze jednoducho sa používajú na to, že sa proste investujú už podľa toho, jak uznajú závodné autority tých separatistických oblastí, takzvaných republik. Čiže jednoducho je tu veľký problém. Našťastie túto zimu ešte zvládli. A teraz je otázka teda, samozrejme, uhlie z Južnej Afriky, ktoré idú teraz dovážať, teraz na to budú mať väčší priestor. A bude je asi 10-násobne drahšie. Ale to isté je uhlie z Ruska prípadne. Aj. Čiže jednoducho bude to oveľa drahšie. Ale vtedy ten blokáda, ktorú začali tí veteráni, spojená s rastúcou ako takou zlosťou vo verejnosti za tie tarify, aj za tú energetiku, to keby sa dalo dokopy, tak skutočne hrozila rozbuška, že jednoducho znovu sa začnú masové protesty proti terajšej vláde. Podľa mňa prezident Porošenko sa v tejto situácii rozhodol veľmi umne, pretože v podstate prevzal, ako akceptoval to, že končí sa obchod so separatistickými územiami. Oni uvalili dočasnú správu nejakých 41 podnikov na území tom separatistickom, ktoré patria Ukrajincom, aj, ktorí ich využívali, ale platili dane do ukrajinského štátneho rozpočtu. Aj. Čiže teraz je situácia taká, že obchod sa proste zastavil, bude oveľa drahšie samozrejme výroba, budú musieť previesť tie stanice na iné uhlie, alebo budú musieť dovážať proste uhlie z Južnej Afriky 10-násobne, akože drahšie, ale zvládajú to. To bola kritická situácia, keď populisti, ako Timošenková, Baťkivština, ale takisto tento Rabinovič za život, ako nová populistická strana, ktorá najviac na tom politicky zarobila, lebo už sú podľa prieskumov cez 10%. Hej. To je nový fenomén. No, čiže ako politicky sa to ustálo. Hej. Sú tam samozrejme veľké pnutia, ktoré som stručne pomenoval, ale tá vláda funguje, v tom parlamente je stabilná situácia, nedochádza k tomu, čo dochádzalo v minulých obdobiach za Kučmu a podobne, že sa kupovali poslanci, menili sa politické frakcie a neviem čo. Teraz tá situácia, keď si zoberiete štruktúru toho parlamentu vlastne spred
dvoch rokov, roka a teraz je takmer tá istá. Hej. Sašo, ja chcem ešte zostať pri tej energetike, lebo máme tu otázku od Miroslava a tá sa týka presne toho, čo si pomenoval, proste ten nápor na tú energetiku je veľký v súvislosti s tými zdrojmi, ktoré pochádzajú či z Donbasu alebo z Ruska a sú drahé dnes alebo nedostupné. Je tam nejaký tlak, alebo mení sa ten energetický sektor smerom, povedzme, k alternatívnym zdrojom, alebo zdrojom, ktoré proste by nečerpali natoľko z uhlia? Je tam nejaký silný tlak na to, aby tí Ukrajinci boli sebestačnejší z niečo iného, než je to uhlie, ktoré evidentne nie ani nebude dostupné tak ľahko? No, mení sa to veľmi pomaly, pretože tam silný tlak lobistických skupín, ktoré nemajú záujem, aby došlo proste k zmene. Poviem, o čo ide. Ide o to, že jednak majú strašne obrovské spotreby a plynu. Čiže veľmi neefektívne využívajú plyn. Pokiaľ podľa analýzy Medzinárodnej energetickej agentúry spred roka, ak by dosiahli priemerné ukazovatele hospodárnosti využívania budov, verejného osvetlenia, využívania, povedzme, alternatívnych zdrojov, neviem, biomasy, Ukrajina by ročne ušetrila 34 miliard kubíkov zemného plynu. Vlastne by to nemuseli vôbec, oni sami si ťažia 20 miliard kubíkov a tých 20 zhruba minulý rok, ako povedzme, doviezli, z toho zhruba nejakých 10 a niečo cez Slovenskú republiku, zbytok cez Polsko, cez Maďarsko, z Európskej únie. Čiže keby oni dokázali dosiahnuť tie priemerné parametre EÚ, oni vlastne by, stačilo by im tých 20 miliard kubíkov, čo si sami ťažia, zemného plynu. Problém je v čom? Európska únia v tom vidí, a to je možno tak trošku otázka, že čo Európska únia, čo my, vidí obrovský priestor práve na zlepšenie situácie, keď sa, a hlavne ide o municipálnu úroveň, mesta a obce, pretože ide o verejné budovy v prvom rade, samozrejme ide aj o tých vlastníkov, tých bytoviek a neviem čo všetko, ale schválila vlastne program, grantový program pre mesta na Ukrajine, ktoré majú menej ako 200 tisíc obyvateľov. Prečo? Lebo tie väčšie si môžu skôr, majú majetok väčší, môžu si zobrať úvery. Problém sú drahé peniaze na Ukrajine. Úver, keď si chcete zobrať na nejaké podnikanie, malý, stredný podnikanie, je to takmer nepredstaviteľné, 25-27%. Takýto úrok platiť, to je proste samovražda. Čiže peniaze sú drahé a preto nepracujú. My, keď si zoberete, ja neviem, naše, my sme tiež mali v 90. rokoch úvery na úrovni takejto, zhruba, ak majú teraz na Ukrajine, ale kleslo to vlastne dnes, ak podnikateľský úver do 7% si viete, ako vybaviť. Nehovorím o hypotékach alebo na rekonštrukcie, kde máte pár percentné úroky. Čiže ide o to, čo by tie reformy mali znamenať, je zlacniť peniaze. Sú veľmi vysoké, preto Európska únia pripravila grantový program pre mesta, pokiaľ budú zvyšovať tú energetickú efektívnosť. Ale mala tri podmienky. Zákon o meračoch, to je kľúčová vec, lebo keď oni nemajú stále ešte, viete, ako proste, keď nemáte merač, tak neviete, čo ste spotrebovali a neviete, za čo platíte. A tým skôr tejto situácii, o ktorej som hovoril, ktorá je proste dramatická. Čiže zákon o meračoch, zákon o štátnom fonde, kde vláda bude prispievať tým mestám na spolufinancovanie, proste, keď by si brali nejaké úvery z bank. No a takisto zmena stavebného zákona, tak aby zaviedli tie normy na energetickú hospodárnosť budov. Hlavne zákon o meračoch je proste problém, pretože ukazuje sa, že tí vlastníci, hlavne regionálnych distribučiek, oni nemajú záujem na tom, aby tí ľudia, odberatelia, mali tie merače. Lebo keď nemajú merače, oni si môžu spisovať straty na zákazníka. Viete, vám príde účet a vy neviete za čo, hej? Poriadne. No, čiže tam je veľký blok a už viac ako vlastne 2,5 roka proste podpredseda vlády, pán Zubko, blokuje vlastne prijatie tejto legislatívy, pričom tá, čiže nemôže fungovať ani ten grantový program, veci sa nemôžu proste rozbehnúť, hoci Európska únia postupne pripravuje ako vzdelávacie programy pre energetický manažment týchto miest, aby to raz vedeli robiť, keď sa to bude dať. Niečo v tom robí aj Slovenská republika napríklad, lebo na Ukrajine napríklad som sa dozvedel, že ja neviem, Nemci, Švédi odporúčajú Ukrajincom brať našu legislatívu v oblasti zatepľovania budov, pretože Slovensko je v tomto krajina číslo jedna z hľadiska bývalých komunistických krajín. Že u nás sa najrychlejšie zatepľuje v porovnaní s inými krajinami a odporúčuje Ukrajincom
aby proste brali slovenské programy, slovenskú legislatívu a tuto, ako vieme, v mnohých veciach akože pomôcť. Čiže hovorím, tá situácia nie je čierno-biela, veci sa pohli, zároveň ako stále prebieha, ako to by som povedal, jednak je tam problém, tá nespokojnosť ľudí s reformami, samozrejme každý by chcel mať všetko a naraz, len proste to tak ako nebýva. Hej, to je čiastočne jedna z možných odpovedí na to, ako by vedelo Slovensko pomôcť Ukrajine. Ten príklad s tým zateplovaním, to je taká veľmi konkrétna vec v súvislosti aj s tou legislatívou, ktorá funguje u nás. A poďme k tomu konfliktu. Ja som slúbil, že to otvorím smerom a k vám, k publiku. Ja by som to otvoril, posunul tú debatu smerom k tomu konfliktu, čo je veľmi podstatná premena v tom, čo sa deje na Ukrajine. A takisto poprosilo vstup pani Harktovú, ale takisto pripravte si, pokiaľ máte nejaké otázky, komentáre v tom ďalšom kole, spravíme také kolečko otázok, aby sme to vrátili potom sem späť na pódium. A viacero vecí sa dotýka a otázok sa dotýka z publika toho, čo sa deje v Donbase, čo sa deje v rámci Ukrajiny, aký je tam ten konflikt. A vy ste tam boli trikrát v tej zóne konfliktnej. Keď to hodnotíte spätne, tie tri skúsenosti z pohľadu človeka, novinára, čo podľa vás sa tam najviac zmenilo? Alebo je to v zásade také isté z hľadiska tej intenzity toho konfliktu alebo aj spôsobu, ako tí ľudia o tom komunikujú, respektíve ako sa tie dve strany vnímajú? Je tam nejaký posun alebo v zásade ten posun tam nie je? Hýbe sa to nejakým spôsobom? Keď sa pozrieme len čisto na to, čo sa deje priamo v tej konfliktnej zóne. No, ja som sa pohybovala najmä v zóne, ktorú má na starosti, alebo ktorá je pod kontrolou ukrajinskej armády, že neviem žiaľ hovoriť o tom, čo sa deje ako keby na území, ktoré kontrolujú separatisti. Ale čo ja vnímam, to je v začiatku, keď som ako navštívila tú zónu, tak veľa sa hovorilo o tom, že ľudia odchádzajú. Teraz sa zase hovorí o tom, že ľudia sa vracajú. Čiže ľudia sa vracajú naspäť do tých miest, kde ten konflikt vlastne ešte stále tlie. Lebo napríklad ja som začala témou, ako trošku to súvisí, ale odbočím vysídlencov, že moja prvá skúsenosť ako keby s ľuďmi, ktorí odišli z Donbasu, bolo práve s komunitami, ktoré žili na Zakarpati a to bolo naozaj Radvo, v Užhorode bolo, čo je vlastne kilometr od slovenskej hranice, začiatkom roka 2015 nejakých 5-6 tisíc vysídlencov. No a vlastne ľudia, s ktorými som potom neskôr komunikovala, hovorili často, že pôsobili v Užhorode rôzne charitatívne organizácie a oni, keď ich povedzme po nejakom čase opäť skontaktovali, že máme pre vás pomoc alebo nejaké potraviny, potreby pre deti a podobne, tak tá druhá strana im odpovedala, že ale my už v Užhorode nie sme, my sme sa proste vrátili späť. Čiže ako keby ľudia vnímajú, že nie je to už také prudké, ako to bolo povedzme v roku 2014 alebo na začiatku 2015. A pre nich ako keby to utichovanie, alebo teda, že tie boje nie sú už také prudké, tak sa v nich tak akože si povedali, že je čas sa vrátiť možno domov a zrekonštruovať dom a podobne. No. Tak asi toto som si tak všimla, že... Čiže je tam relatívny väčší pokoj v porovnaní s tým, ako to bolo 2 roky dozadu. Povedzme. Relatívne, relatívne. Teraz je to svojím spôsobom, že ono je to... Ja neviem, že s čím to všetko súvisí, ale občas je to také, že tie boje samozrejme prebiehajú, ale niekedy sú ako keby silnejšie na viacerých miestach a inokedy je to relatívne ticho. Ale ja to neviem ako vyhodnotiť, že čo prispieva k tomu, že sa zintenzívni streľba a podobne. A vaša reakcia na to, čo spomínal aj pán Duleba v súvislosti s tým postavením tej ukrajinskej armády. Máte pocit, že aj z hľadiska tej vašej komunikácie a skúsenosti, že dnes je to iná armáda, ako povedzme tých pár rokov dozadu? No, ja som vlastne keď som začala chodívať na Donbas, tak som nebola až v takom kontakte s ukrajinskou armádou, ale vnímala som to najmä cez rodiny ľudí,
alebo teda rodiny vojakov, ktorí zahynuli na Donbase. A napríklad tie reportáže, alebo keď som išla za reportážami o matkách tých padlých, tak v tých dedinách prechovávali nesmiernú úctu k vojsku alebo k tým dobrovoľníkom. Sú dediny, kde je po vojakoch pomenovaná škola, kde ten vojak chodil, alebo majú veľké pamätníky v dedine, alebo vám proste budú ukazovať fotografie z pohrebov, kde keď prichádza auto do dediny toho vojaka, tak ho celá dedina ako keby čaká, auto proste ide cez dedinu, tí ľudia si pokľakávajú, čiže naozaj to, čo hovoril aj pán Duleba, že tomu vojsku sa jednoducho ľudia to vnímajú, že naozaj tam niekto riskuje zdravie a možno aj život, tak to oceňujú. Ale nedieje sa to, samozrejme sú aj výnimky, je mnoho vojakov, ktorí vám povedia, že dostávajú otázky, že prečo tam chodia, na čo je to dobré a podobne, alebo sú vojaci, keď som bola vlastne v Kyjeve v centre pre veteránov, tak tí ľudia, keď sa vrátia z frontu, tak sa cítia taký ako keby nepochopený svojim okolím a ťahá ich to naspäť, čiže ako sú rôzne postoje, ale ja vnímam najmä ten ako ústretový, že naozaj vojsko je, to sú naši chlapci, oni to tak naozaj prežívajú, tí Ukrajinci veľmi, veľmi citovo, tak by som to asi opísala. Čiže veľká hrdosť vo vzťahu k armáde. Áno, no, ako veľakrát sa vytiahne taký ten príklad, že keď sa pochovávajú ukrajinskí vojaci, tak sa zdôrazňuje, že to boli hrdinovia, veľké pocty. A zase s tými ruskými, že ako keby v Rusku sa o tom radšej nehovorí a sa to tak akože potichučky tí vojaci pochovajú a tak, no. Jasné. Dobre, poďme smerom k publiku. Myslím, že ste čakali viac než dosť. Takže nech sa páči, otázky z publika a prípadne nejaké krátke komentáre. Kto sa hlási ako prvý, to je vždy také najťažšie. Máme tu ten catchbox, ktorý vám radi hodíme, posunieme. Nech sa páči. Poprosím vás aspoň krstné meno nám povedať a chytíte si tú kocku? Môžem vás poprosiť? Viete, že potrebujeme to kvôli nahrávke, lebo to nahrávame, čiže aby vás bolo počuť. Inak vás nebude počuť. Kústam vás to, poprosím. Ja mám otázku na slečnú pani, čo si myslí o tom vyjednávacom procese medzinárodnom, ja neviem, Bielorusko, alebo kde sa to... Minský proces, hej? Áno. Tak to je jedna otázka. A potom na pána Dulebu, ja si pamätám pár rokov dozadu, keď bol prijatý nejaký zákon o zákaze ruštiny na Ukrajine a pár týždňov dozadu som zaregistrovala nejaký iný zákon o jazykoch národnostných menšín na Ukrajine a teda by ma zaujímalo, keďže ja sa s Ukrajincami všade vo svete bavím po rusky. Čo si teda myslí o tom, či to zbytočne nekomplikovalo situáciu, ten zákaz ruštiny. A zase neviem úplne presne, o čom hovorí ten nový zákon o jazykoch národnostných menšín na Ukrajine. Tak super, dve otázky, výborný minský proces a plus postavenie ruštiny ako aj ďalších jazykov na Ukrajine. Nech sa páči. Máme nejakú ďalšiu otázku? Nech sa páči tuto vzadu, poprosím, Miroslava. Máme veľké ihrisko na házanie. Ja som zlý brankár, takže... Dobre, ja mám otázku na pána Dulagu. Keďže sa orientuje v zahraničnej politike, tak konflikt na Ukrajine nám ukázal, že
aká je ľahká pomyselná čiara medzi suverenitou štátu. To znamená, že príklad môže byť napríklad bývalá Jugoslávia, kedy vznikla súčasná, akože to rozdelenie tých krajín. A teraz prechádzam do tej prenesenej roviny. To znamená, že OSN uznáva všetky krajiny a v prípade oblasti Donbasu prebehlo aj referendum, ale krajiny niektoré to neuznali, uznalo ich iba Rusko. To znamená, že na jednej strane môžeme hovoriť o provokácii, alebo na druhej strane môžeme povedať si, že keď im to prešlo v Kosove, či to prejde aj na úrovni OSN. A teraz tá konkrétna otázka, ako vníma túto situáciu a ako keby bol napríklad, by mal tú rozhodovaciu schopnosť a z jeho skúsenosti v rámci zahraničnej politiky, ako by to on vyriešil. Ďakujem. Dobre, myslím, že je to variácia na tú otázku, ktorú ste tu položili aj cez slajdu a tá sa dotýka práve toho problému uznania, respektíve neuznania Donbasu a tie paralely s Kosovom. A myslím, že stačí, že máme naložené dosť na tenery, takže ja poprosím možno najskôr o reakciu pani Arkotovú v súvislosti s tým minským procesom a vaše vnímanie nejakých posunov, povedzme aj o tej prvej, po tú poslednú návštevu v tej samotnej bojovej línii. Reflektovali ste tú armádu a postavenie tej armády, ale akým spôsobom, povedzme, vnímajú na tej ukrajinskej strane tej frontovej línie ten širší medzinárodný kontext tej snahy nejakým spôsobom prelomiť tú dnes v podstate patovú situáciu? Ono, Ukrajinci sa vnímajú tak, že jednoducho oni tam stoja, ako keby tvoria obranný val, čiže oni veľakrát hovoria, že nevedú útočnú vojnu, ale momentálne strážia svoje územie, aby sa ešte ďalej ako keby neposúvali ambície, povedzme, separatistov tlačiť ich smerom na západ. Ako ja nie som úplne analytik na to, aby som hodnotila, že čo ten mierový proces ako znamenal alebo nie, ale ono to prímerie úplne neplatí, alebo teda, že prijímali sa dohody, ale potom už vlastne o niekoľko dní bolo vidieť, že tie strany sa proste nejak nepočujú v tom teréne, keď to tak mám povedať, a strieda sa muníciou, ktorá bola, povedzme, proste žiadalo sa, že sa stiahne, tak bolo vidieť, že sa používa naďalej, napriek tomu, že existuje nejaká dohoda. A ono, je to tak v tom teréne, že ja samozrejme neviem opäť hovoriť za tú separatistickú stranu, ale Ukrajinci často hovoria, že proste z tej druhej strany prichádza nejaká provokácia, takže oni ako len reagujú a tak, no. Neviem, či to stačí, tak? Jasné. Posuniem to k Sašovi Dulebovi a kľudne aj tvoju reakciu na ten minský proces. Ja to len doplním, možno ešte od aktuálnu vec, ktorú sa pýta Tomáš M., že včera separatisti uskutočnili 32 útokov blízko Mariupolu, vrátane streľby vysokokalibrovými delami. Prečo tieto zbrane neboli stiahnuté a chcú stále dobiť Mariupol? Možno taká aktuálna otázka. Ale kľudne reakcia na ten Minsk, na otázku toho uznania Donbasu a paralely s Kosovom. A v neposlednom rade samozrejme tú otázku ohľadom zákazu ruštiny, respektíve postavenia tých jazykov národnostný menšin. Takže také tri veci. No, ja začnem z toho Minsku, lebo to je odpoveď na otázku vašu, že ako by sa to malo riešiť alebo dalo riešiť. Aj vlastne popíšem, ako to vnímam ja, prečo to nejde, prečo vlastne tie politické rokovania sú mŕtve a v podstate nedarí sa ich pohnúť. Na to existuje niekoľko dôvodov. Prvý dôvod je formát, v rámci ktorého sa rokuje. Máme tzv. Normandskú štvorku, Francúzsko, Nemecko, Ukrajina, Rusko. Stretávajú sa na úrovni hlav štátov, čiže prezidenti, kancelárka Merkelová, a plus potom na úrovni ministrov zahraničných vecí. Hej. Toto nahradilo tzv. Ženevský formát, s ktorým mali Rusi problém.
Ženevský formát to boli Spojené štáty americké, Európska únia, Ukrajina a Rusko. Spojené štáty išli dole, Európska únia išla dole a objavilo sa Nemecko a Francúzsko, lebo takto chcel prezident Putin. Vyšlo sa vlastne v ústretí ruskej požiadavke, že dobre, Američania a Európska únia nemajú, teda nebudú aktérmi toho mierového procesu a rokovaní o dosiahnutí miera. Máme odtedy normandský formát. Lenže máme normandský formát a potom máme minský formát alebo trilaterálnu skupinu v Minsku, kde je Ukrajina, separatisti, Rusko a OBSE. A už tam nie sú Nemci, Francúzi. Niečo sa dohodne v normandskom formáte na úrovni prezidentov, ministrov zahraničných vecí. V Minsku sú zástupcovia. To znamená, nesadí tam priamo Kučma, zastupuje Ukrajinu. Hej? Hovorca ako Zacharčenka, čiže líder ľudové tejto Donetskej zastupuje akože Donetskú kvázi ľudovú republiku a podobne. Čiže to sú ľudia, ktorí ani nemajú priamo mandát, aby oni sa dohodli a rozmenili nadrobné, čo dohodli prezidenti alebo ministri zahraničných vecí. To je ten problém jeden. A druhý problém je v tom, že Nemci a Francúzi nie sú tam, v tom Minsku. Čiže preto, to je aj inštitucionálne zle nastavené podľa môjho názoru a podľa mňa toto nemôže fungovať a preto je to inštitucionálne zle nastavený systém, preto nemáme žiadne výsledky. To je jedna vec. Druhá, ale oveľa dôležitejšia vec. Máme dve stratégie rokovacie. Jednu obhajuje Rusko separatisti, druhú ponúka Kyjev, vlastne Ukrajina. Máme 13 bodov Minskej dohody, takzvanej Minskej dohody 2. Merkelová s Holandom ich zúžili na 3. Lebo keď sa máme baviť o tom, že teda sankcie, to je otázka možno k tým sankciám, sú naviazané na agresiu Ruska voči Ukrajine. Nikto neprijal sankcie voči Ukrajine preto, lebo Ukrajina neokupovala cudzie územie, ani jednoducho neobsadila iné územie. Ona je predmetom agresie, preto sankcie sú proti agresorovi, ak to vám to takto povedať, z pohľadu medzinárodného práva. Čiže jedna stratégia, ktorú predstavujú a obhajujú Rusy, federalizácia Ukrajiny. Hej, to je taká všeobecná požiadavka už od Majdanu, keď Rusko ozvučilo nejak svoje pozície. My chceme, aby Ukrajina bola federalizovaná. Zaujímavé je, že Rusko samo je federácia, ale to, čo aj to centralizovaný štát, vysoko centralizovaný štát, ktorý sa volá, že federácia. Od Ukrajiny chcú, aby existovala de facto nezávislosť tých kvázi ako dvoch, teda tých republik. A separatisti zverejnili iba raz svoj program, niekedy ešte v auguste 2015 po Minsku 2, ako si oni predstavujú svoje postavenie v Ukrajine. V podstate jediná vec, ktorú by rešpektovali, podľa toho ich návrhu by bolo, menová politika Centrálnej banky Ukrajiny. Mali by vlastnú armádu, vlastnú políciu, s tým, že v prípade súdnictva bol kompromis, že sudcov by mohol navrhovať prezident Ukrajiny, ale oni by to odsúhlasili. To znamená, že iba tí sudcovia by sa mohli ujať postov na ich územiach, ktorých by oni sami odsúhlasili. A potom navrhli 14 medzirezortných dohôd ministerstva školstva, zdravotníctva, že by sa ako s ukrajinskými ministerstvami centrálnymi ako rozdelili nejaké kompetencie. To je ich predstava. V podstate, viete, ja vám poviem takto, my máme euro. Euro má 16 ďalších krajín v rámci Európskej Rakúšania takisto a sme dva štáty. Hej. V podstate je to predstava mať de facto nezávislý štát. Jediná vec, ktorá by spájala, by bola mena hrivna. A druhá vec, tí sudcovia, že mal by ich právo navrhovať ukrajinský prezident, a to je celé. To nie je ani federácia. Rusi chcú od nich federáciu, akú sami doma nemajú. Rusko je centralizovaný štát a chce, aby Ukrajina bola takáto federácia, čo je konfederácia. To je, a ich požiadavka v tom minskom procese v rokovaniach je, že najsamper Ukrajina zmení ústavu a dá im tento štatút a potom sa zastaví, potom bude mier. Merkelová Holland v apríli minulého roku zúžili 13 bodov minských rokovaní na 3, ktoré keď sa dosiahnu, tak EÚ začne prehodnocovať sankcie, hospodárske sankcie voči Rusku. Hej.
Prvá vec je vonkajšia hranica Ukrajiny. To znamená kontrola vonkajšej hranice Ukrajiny. Podmienka je, aby Ukrajina kontrolovala svoju vlastnú hranicu, keďže sa bavíme o riešení na báze územnej integrity Ukrajiny. Bavíme sa rozdiel v pohľadoch obsahu toho štatútu tých území. Toto Rusi chcú. To, že Rusko zaviedlo teraz uznávanie diplomov a dokladov z týchto oblastí, to je dočasne. To, že Zacharčenko a Plotnický uvalili nútenú správu na tie podniky ukrajinské kvôli doblade, dočasne. Rusi doteraz ani nikto, ani separatisti, hoci oni by najradšie boli, aby ich Rusko prijalo, len Rusko ich nechce prijať. Rusko ich proste nechce. Všetko je dočasne a hľadáme riešenie na báze územnej integrity Ukrajiny. A tu Ukrajinci hovoria, dobre, budú mať osobitný štatút, oni už urobili jeden návrh a už došlo aj k zmene vlastne ústavy, návrhu, v prvom čítaní to prešlo parlamentom, ale bolo to zablokované, lebo oni zas to vnímajú tak, že dáme im silnú samosprávu regionálnu v rámci reformy verejnej správy. Hej. Na Ukrajine doteraz nemáte, povedzme, že priamo volených ľuďmi v regióne, ako my máme županov, vúcky, to nemajú, tam len štátna administratíva, majú lokálne volených ľudí ako na obce, mesta, akože primátorov a starostov aj poslancov, ale nemajú regionálnu samosprávu. Čiže teraz je celá debata o tom, že lenže nech Ukrajinci ponúknú čokoľvek, ako oni môžu vedieť, keď sa nedohodli. Hej? Keď oni majú predstavu o konfederácii, Ukrajinci majú predstavu, že to bude samospráva regionálna so silnými samosprávnymi kompetenciami, ale jeden štát. Ukrajinci hovoria, najsamprv voľby, tak, aby z nich zišli lídri, ktorých my budeme rešpektovať a s nimi dohodneme štatút. Odmietajú dohodnúť tento štatút s Plotnickým Zacharčenkom, pretože tie voľby, ktoré prebehli v novembri 2014, keď oni boli zvolení, prebehli netransparentne. Čo mám tým na mysli? V rámci medzinárodných vzťahov máme dve inštitúcie, ktoré majú medzinárodnoprávny mandát na monitorovanie volieb. To je OBSE a Rada Európy. V prípade OBSE, tá je absolútne kľúčovým hráčom, všetci sa zhodli, aj Rusi akceptujú úlohu OBSE a tak ďalej, že budeme to riešiť na báze OBSE. Čiže Ukrajinci požadujú voľby, ktoré budú monitorovať OBSE. K tým referendám. Misia OBSE nebola pustená na Krym. Nebol žiadny, ja osobne poznám osobne niekoľkých ruských novinárov, ktorí žijú v Moskve, hlasovali na krymskom referende, pretože sa tam nachádzali. Povedzte mi, ako môžete uznať nejaké referendum, kde hlasujú ľudia, ktorí tam nežijú. Prečo nehlasovali proste občania, alebo tí, ktorí sú rezidenti ako Krymu, ale hlasoval proste kto chcel, tak to poviem. Hej? To je prvá vec. Druhá vec, vy spomínate, že boli referenda. Tých referend boli vo 8 regiónov. A viete, jak proste boli zorganizované? Znovu, bez monitoringu OBSE, hlasoval, kto to chcel, hlasoval jeden človek niekoľkokrát. Ako môžete uznať toto za základ pre nejaký normálny vzťah a rokovania? Ukrajinci hovoria, transparentné voľby, nech si ľudia, ktorí tam žijú, zvolia, koho chcú, ale aby sme vedeli, že to sú tí, ktorí sú reálne zvolení a nesfalšovaní, a s nimi dohodneme tento štatút ich v rámci Ukrajiny. Čiže máme vlastne bludisko, máme tri body a kľúčové body a v týchto bodoch sa nevieme posunúť ďalej. Trump ponúkol údajne telefóne Putinovi, že počúvaj, no tak my Američania zoberieme kontrolu nad to hranicou. Super nápad. Ako viete si to predstaviť, že po tom všetkom, čo Rusi hovorili, že aký fašistický prevrat, ktorý zinscenovali Američania, celé to tam poplatili Američania, teraz ich pustia, ako aby oni kontrolovali tú hranicu? Jediné riešenie OSN nikdy, lebo Rusko blokuje. Ako bezpečnosť rada OSN máte 5 krajín, ktoré môžu proste vetovať akúkoľvek rezolúciu, ktorá má charakter medzinárodného práva. Rusko blokuje misiu OSN, ktorá by kontrolovala túto hranicu. Jediná vec je policajná, alebo neviem, aká misia OBSE. Lenže tá hranica je nejakých 400 kilometrov, ak zoberieme ešte aj tú Rusku, to je skoro do kolečka, čo by mala monitorovať OBSE nejakých 700 kilometrov, ale mandát má, tá misia má 2000 ľudí zhruba. Na to, aby oni toto odmonitorovali, je potrebný proste niekoľko
niekoľkonásobne väčší počet. Zvýšenie tejto misie blokuje Rusko, lebo zás OBSE prijíma rozhodnutím konsenzom, Rusko je členská krajina, Rusi súhlasili s touto misiou v takomto formáte, nesúhlasia s inými misiami OBSE. Čiže máte proste jednoducho ako slepú uličku a ak chcete vedieť môj názor, je normálne, aby sa toto riešilo voľbami. Transparentné voľby, no keď sme takí spravodliví, tak dajme možnosť tým ľuďom si zvoliť. Chcú mať Plotnického Zacharčeka, nech si proste ho zvolia, budú partnerom. To je celé. To je celé, nič viac. Hej? Iný spôsob si neviem predstaviť, lebo Ukrajinci nech akokoľvek zmenia svoju ústavu, tí vždy povedia málo, zlé, nesúhlasivé. Ako oni môžu proste sa triafať do ich nejakej predstavy? A keď sa bavíme o územnej integrite Ukrajiny, tak nikdy nebudú akceptovať konfederáciu. Hej. OK, čiže slobodné voľby, podstatná vec. Poďme ešte k tej otázke o tých jazykoch, veľmi stručne. No, k tým jazykom viem, že tiež proste okolo toho obrovské, akože halo, absolútne súhlasím. Prvý, tam bolo zoznam prvých štyroch zákonov, keď Janukovič utiekol z Kieva. Majdan, v podstate tie politické strany prevzali kontrolu parlamentu a prijali sa k ním aj poslanci strany regionov Ukrajiny. Tam boli prvé štyri zákony, medzi nimi tretí poradí bol zákon o jazyku, ktorý mal zaviesť, že ukrajinčina je jediný oficiálny jazyk na území Ukrajiny, pretože to bola tá zmena. Podľa Janukovičovho zákona z roku 2010 na úrovni regiónov a oblasti, parlamenty tých regiónov si môžu rozhodnúť o ďalšom oficiálnom jazyku. A je tam zoznam 13 jazykov, menšín, ktoré ten zákon povoľuje. 13, medzi nimi ruština na prvom mieste. A tak sa vlastne stalo, že za Janukoviča máme ukrajinčinu ako oficiálny jazyk v celej krajine, ale zároveň v niektorých regiónoch, kde tie parlamenty si rozhodli, že majú druhý oficiálny jazyk ruštinu, niekde rusinštinu napríklad v Zakarpatskej oblasti parlament schválil to, podľa toho Janukovičovho zákona. Ten zákon, ktorý navrhoval Ťahnibok a vlastne nacionalistická ukrajinská strana, jedna z tých troch, ktoré viedli ten Majdan, Sloboda, Partia Slobody, oni navrhli tento zákon. Ten zákon nikdy nebol zmenený, bol zrušený, samozrejme aj pod tlakom Európskej únie, ale aj proste samotných Ukrajincov bol stiahnutý. Čiže máme stále v platnosti Janukovičov zákon, v súčasnosti, ktorý hovorí o tom, že ukrajinčina je oficiálny jazyk, ako úradný jazyk v Ukrajine, ale zároveň na regionálnej úrovni parlamenty, kde sú zastúpené menšiny, si môžu rozhodnúť, že druhým oficiálnym jazykom bude ruština. To znamená, že potom firmy, ktoré sú tam, môžu mať účtovníctvo v ruštine, školy a tak ďalej a tak ďalej. Jazyko, viete čo, ako keď niekto robí z jazykovej otázky problém na Ukrajine, tak to je ruská propaganda. Lebo podľa pôvodnej predstavy Putina a Ruska vo 8 regiónoch od Charkova až po Odesu mali byť takéto ľudové republiky. Miesto 8 regiónov Novej Rosii, alebo Ruského míra, ako oni hovoria, sú to 2% toho územia a v dvoch oblastiach, 1/3 dvoch oblastí. To je odpoveď na všetko. A nechcem teraz zase rozoberať, že prečo to tak je, prečo to bol veľký omyl, povedal by som aj Rusov samotných, keď očakávali, ako oni proste, výsledkom je to, že oni skonsolidovali ukrajinský nacionalizmus, ruskojazyční Ukrajinci sa hlásia k Ukrajine ako k politickému štátu, lebo tu majú dosah na to, ako by ten štát mohol fungovať. V Rusku dosah priemerní občania majú oveľa menší na verejnú politiku, než majú teraz na tej Ukrajine. A preto hovorím, že v ruskojazyčnom Dnepru, teraz sa to volá, že Dnipro, Dnepropetrovsk, ako ruskojazyčným vojakom, ruskojazyční čakajúci, ako na lietadlo tlieskali, pretože išli na vojnu s ruskojazyčnými Rusmi. Išli sa brániť. Išli proste brániť nejaký iný systém, inú krajinu, ktorej by chceli žiť. Ako je možné, že máme teraz ruskojazyčných nacionalistov? Len skončím citátom Džemileva, to je líder krymských Tatárov, ktorý povedal. Nedávno bol v Bratislave. Nedávno bol v Bratislave, ako geniálnu vetu, ja som si aj vycapil.
na nástenku v office, lebo veľmi tak pekne ilustruje, čo sa na tej Ukrajine stalo. On povedal, že iba na Ukrajine je možné to, že banderovci ochraňujú synagógy, že Židia organizujú obranu, samoobranu a proste dobrovoľnícke prápory a Rusi sa stávajú ukrajinskými nacionalistami. Ďaká za tie odpovede. Pomaly sa náš čas chýli ku koncu. Myslím, že bude priestor tú diskusiu ešte potom viesť aj menej formálne alebo neformálne pri občerstvení, ktoré nás čaká všetkých kúsok za týmto pódium, tam, kde bola dnes otvorená jedna výstava, takže budete mať možnosť si pozrieť aj výstavu v rámci Dňa Ukrajiny. Ale predsa len rád by som skončil trošku na takú pozitívnu notu alebo pozitívnym tónom a položím obidvom tú otázku, ktorú tu už niekto dal skôr, a to je otázka, ako vlastne vie Slovensko pomôcť Ukrajine, aby sa priblížila k Európskej únii. Čo v podstate z toho vášho pohľadu? Saša, ty si spomínal tú energetiku ako povedzme jeden príklad nejakého transferu legislatívy, ale skúsme ešte dať nejaké také pozitívne námety aj pre tú slovenskú diskusiu o Ukrajine a v súvislosti práve s tou snahou Ukrajiny priblížiť sa k Európskej únii. Dnes prebieha ten asociačný proces, snažíme sa mnohí v Európskej únii o to, aby Ukrajina sa priblížila minimálne tým spoločným priestorom vrátane toho obchodného, ale aj spoločný pohyb osôb. Nedávno bola zrušená vízová povinnosť pre občanov Ukrajiny za samozrejme istých veľmi striktných podmienok svojím spôsobom. Je to také novum aj v tej európskej legislatíve. Ale skúsme povedať možno pár vecí takých pozitívnych, čo by vedelo Slovensko robiť pre Ukrajinu v tom najbližšom období. Začnem vami, pani Harkotová, takže skúste, nemusí to byť len z toho mediálneho priestoru, ale aj z iných, čo by ste považovali za dôležité a hlavne, čo z toho Slovenska možno vieme naozaj ponúknuť reálne. No, mne to teraz tak zišlo na lebo ja sama som sa narodila v Snínskom okrese, čo je vlastne okres susediaci priamo s ukrajinskou hranicou. A moji rodičia sú napríklad tí ľudia, ktorí povedzme chodia na Ukrajinu si pravidelne kupovať sladkosti a podobné záležitosti, vždy keď sa blížia sviatky, tak to naozaj na tej hranici proste žije. A nezvyknú čakať 6 hodín? Nie, v Ubline čakáte tak dlho. No, teda keď je pred Veľkou nocou, tak sa treba na to pripraviť, ale ja mám pocit, že stále keď cestujem, či už za kamarátmi do Užhorodu, alebo proste len do Malého Berezného, tak si úplne všímam, že to pohraničie sa veľmi, veľmi zmenilo na tej ukrajinskej strane. Keď ste tam boli pred, ja viem, 15 rokmi, tak tam nebolo nič. To boli proste také opustené dedinky, som mala pocit, že my aj tých Ukrajincov niekedy sme tak vnímali, že to sú takí naši chudobní príbuzní, ktorí chudáci prichádzajú a predávajú po dedinách nejaké oblečenie a sladkosti. A teraz, keď prekročíte tú hranicu, tak tam sú obchodíky, naozaj ako tí ľudia sa začali trošku, ako začali podnikať, začali vlastne tým, že Slováci viac začali vycestovávať na tú Ukrajinu, tak a nakupovať, tak aj tí Ukrajinci začali vlastne podnikať. Tak to mám ako keby taký príklad, že keď sú tie dve krajiny v priamom kontakte, tak zrazu si všímate rozvoj. A potom ešte taká moja osobná skúsenosť, že ja som naozaj, napriek tomu, že som tam vyrastala dlhé roky, tak som mala veľmi vágnu predstavu o tom, ako vyzerá život na Ukrajine. A až vtedy, keď som začala na tú Ukrajinu aktívne cestovať, tak som zistila, že tam žije množstvo inteligentných, rozhľadených, cestovaných ľudí, že všetky tie stereotypy, že Ukrajinci sú takí alebo onakí, tak sa mi vôbec nepotvrdili. A tak to je ako keby pre mňa také, že osobná skúsenosť toho cestovania mi veľa dala, urobila mi obraz o tej krajine a zároveň ja si pamätám na takú zvláštnu príhodu, keď som bola v Luhanskom, čo je vlastne pár kilometrov od Debalceva, už len veľmi krátko, a bola som tam s ľuďmi z ukrajinského Caritasu, ktorí ma predstavovali asi spôsobom, že toto je človek z Európskej únie a ja som sa ich potom pýtala, že prečo ma tak predstavujete, že teda akože ľudena z Európy.
A oni hovorili, a oni mi odpovedali, no aby tí ľudia, ktorí tu žijú, mali predstavu o tom, že čo to tá Európa alebo tá Európska únia je, lebo oni majú všelijaký pohľad na to, ale keď vidia toho, že je to normálny človek s nejakým vrúcným prístupom, tak majú aj skúsenosť a tým pádom sa ako keby približujú tomu svetu. Čiže to bol ten región, kde bola veľká nedôvera k Európskej únii. Dobre, Saša, poprosím ťa veľmi stručne, možno pár vecí, čo Slovensko vie urobiť. Stručne sa to nedá. Ja viem, že sa nedá, ale musíme. Rozumiem, ja len chcem sa poďakovať pánu Burašovi, Združeniu Femen, za to, že organizujú tieto dni Ukrajiny, pretože ja by som odpovedal skôr na otázku, že prečo by sme mali a prečo je to v našom záujme, vlastne už to v úvode tu bolo povedané. Ja som to zistil v roku 2002, sme robili taký veľký výskumný projekt, kde vlastne Ukrajinci mapovali, že ako vstup Slovenska, Poľska, susedných krajín do EÚ, aký dosah bude mať na ekonomické vzťahy, proste cestovanie ľudí so susedmi, so západnými susedmi aj so Slovenskom. A mňa pozvali, aby som urobil, teda zmapoval slovenské veci. A vtedy som mal jeden rozhovor s pánom Mečiarom, no nie s Vladimírom Mečiarom, teda premiérom, ten už bol preč, ale tak sa volal Menovec, ktorý bol šéfom zahraničného obchodu ministerstva hospodárstva. Tak sme preberali tie dáta, jak sa vyvíja ten obchod medzi Slovenskom a Ukrajinou a došli sme k tomu, on mi vraví, viete čo, kebyže Ukrajina je v rovnakom medzinárodnom režime obchodnom, ako sme my, to znamená, že vzťah hlavne s Európskou úniou, lebo my sme už boli vlastne proste naviazaní na Európsku úniu, že kebyže sa toto podarí, tak ten náš bilaterálny obchod minimálne vyrastie minimálne dvojnásobne a možno tri a uvidí sa ako ďalej, ale hlavne, že to najviac môže pomôcť prihraničným regiónom Slovenska. To máme x príkladov vlastne z celého toho rozširovania toho jednotného trhu. Príklad ten Burgenland, to je bol kedysi susedí so Slovenskom a s Maďarskom, jeden z najdepresívnejších regiónov Rakúska, najzaostalejší, odkedy sme vlastne v 10. rokoch sa uvoľnili vzťahy a vstupovali sme do EÚ, liberalizovali sa tarify, proste sa to rušilo, hranica sa rušila. Burgenland je už nejakých 15 rokov najdynamickejšie sa rozvíjajúci rakúsky región. A to sa zopakovalo na nemecko-poľských hraniciach, nemecko-českých, rakúsko-českých, rakúsko-maďarských, rakúsko-slovenských. Prečo by sa to nemalo zopakovať na týchto hraniciach? Slovensko-ukrajinských. Čiže ja to poviem na otázku, že prečo? Ja už nevidím v zahraničnej politike väčší priestor, kedy zahraničná politika môže reálne ekonomicky pomôcť. A prečo my potrebujeme pomôcť východnému Slovensku? Prerozdeľovaním fondov? Máme tu rozdiel Bratislava nad priemerom, západné Slovensko investície, ide to hore a stále tu máme proste zaostávajúcu polovicu východnú. Integrácia Ukrajiny je v záujme Slovenskej republiky. Ja som presvedčený, že toto musí byť jedna z prioritných otázok našej zahraničnej politiky, ktoré podriadím akýkoľvek názor na Krym, sankcie, ak chcete, budem veľmi cynický, a pokiaľ mi ide o záujmy občanov tejto krajiny, tak musím tie priority vnímať nejak jasne. A jasne tú zahraničnú politiku robiť. Hej. Nerobiť to proste ako tak, úprimne poviem, ako to robí, povedzme, častokrát naša súčasná vláda. Hej, na to mám absolútne kritický pohľad. Čiže ide o to, jak veci vnímam. Čiže preto by sme im mali pomáhať. Pomáhame. Myslím si, že kľúčová vec bolo reverzný tok plynu. A hlavne v tej prvej zime 2014, keď Rusko v júni úplne zastavilo dodávky, sprevádzkoval sa ten reverzný tok plynu. Odrazu sme zistili, že máme spoločné záujmy pri tranzite, čo my sme 20 rokov neboli schopní hovoriť spoločným jazykom, máme tú istú rúru. Keď plyn nemajú Ukrajinci, nemáme ho ani my. 400 miliónov príjmov eur do nášho štátneho rozpočtu, pretože vláda vlastní 49% akcií. Hej? A podobne. Čiže ako je tu niekoľko tém aj oblasti energetickej efektívnosti, ale vo všetkých reformách, lebo niektoré veci máme dobré, nie všetky. Niektorých sa už môžeme učiť my od nich. Už teraz sa môžeme v niektorých veciach učiť my od nich, ale sú zase veci, hlavne ktoré sa týkajú harmonizácie legislatívy s Európskou, tak tam vidím proste obrovský priestor. Ďakujem pekne. Náš čas naozaj sa chýli ku koncu, pomaly sa náplňa, takže budem musieť končiť, ale predpokladám, že ešte naozaj bude príležitosť podebatovať menej
menej formálne, čím vás aj chcem pozvať, ako náhle to tu ukončíme, aby ste prišli sa občerstviť. To občerstvenie bude v priestoroch tu za pódium v sále, kde prebieha výstava. Takže pozvánka pre všetkých. Zároveň úplne na záver pár informácií, pár poďakovaní a takisto vyhodnotení, možno začnem tým vyhodnotením. Spomínal som tu tie vecné ceny zo strany zastúpenia Európskej komisie, takže radi by sme ich odovzdali pánovi Miroslavovi z obecenstva a potom zo slajdu pánom Samuelovi a Tomášovi. Pokiaľ sú tu, tak poprosím vás, zostaňte tu a radi vám tie ceny posunieme. Chcem sa poďakovať zástupeniu Európskej komisie za to, že nám tu umožnilo a umožňuje byť, takisto nadácii Hans Zajdela. Chcem sa ešte raz poďakovať organizátorom tohto festivalu Dní Ukrajiny a osobne opäť pánovi Burašovi za to, že tu môžeme byť a dúfam, že tá spolupráca bude pokračovať aj v budúcnosti. A chcem sa poďakovať vám všetkým za to, že ste prišli dnes na toto naše dnešné podujatie. Takisto kolegyňam, kolegom zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku za to, že tu nielen môžeme byť, ale za to, že vlastne prenášame tieto informácie aj ďalej. Ja to beriem tak trochu ako náš dnešný príspevok aj k vytváraniu toho obrazu Ukrajiny na základe informácií a diskusie o tom, čo sa tam naozaj deje. Takže šírte potom tie informácie ďalej, nielen ústne, ale aj prostredníctvom sociálnych sietí. Budeme zdieľať nielen videozáznam, ale aj zo strich z tohto podujatia, takisto článok. Takže dúfam, že to bude aj nástroj pre vás, ale aj pre ostatných, ktorí tu nie sú. Chcem sa takisto ešte možno predtým, než sa rozlúčim, vás chcem informovať o tom, že naše ďalšie podujatie Café Európa tu v Košiciach sa uskutoční 16. mája, budeme v Tabačke a chceme mať diskusiu, ktorá sa bude venovať téme Brexitu a čo to znamená a bude znamenať pre Slovákov, ktorí žijú v Británii, pracujú tam. A najbližšie sa stretneme ale v Prešove, kúsok odtiaľto, už budúci týždeň, 25. apríla a budeme mať diskusiu o vzdelávaní s provokatívnym názvom od školskej alebo zo školskej lavice k extrémnej pravici s poslankyňou Národnej rady pani Zimenovou a takisto s bývalým novinárom, dnes učiteľom tu na východnom Slovensku Jurajom Čokinom, ktorý pracuje pre program Teach for Slovakia. Takže ak máte cestu do Prešova, príďte 25. O 17:30 do Wave klubu. No a dúfam, že som na nič a na nikoho nezabudol, takže chcem vás na záver poprosiť, aby ste mi pomohli sa poďakovať našim dnešným dvom cteným hosťom za to, že tu s nami boli a myslím, že sa podelili o naozaj zaujímavé postrehy, informácie, názory a obohatili tú debatu aj na Slovensku o tom, čo sa deje na Ukrajine a o budovanie toho reálneho obrazu Ukrajiny tu u nás. Takže ďakujem veľmi pekne Sašovi Dulebovi. A ďakujem veľmi pekne Stanke Harkotovej. Pekný večer a pozývam vás teda na to malé občerstvenie. Dovidenia.